Netradične v piatok podvečer bola školská družina na základnej škole Tematinskej Ponážiakov. Učiteľský kolektív si tu totižto pre nich pripravil tzv. Prespávačku, ktorú sprevádzalo viacero zaujímavých aktivít. O časť z nich sa postaralo združenie Ako zachrániť život, okresné riaditeľstvo hasičského a záchranného zboru a takisto i okresné riaditeľstvo policajného zboru v Novom meste nad Váhom. Máme predčasné MDD. Tak sme to s kolegyňami sa dohodli, že tie deti ozaj sú už dosť veľké v školskom klube, nie sú to mali školkári, tak nech majú takú prespávačku. A keď sa dozvedeli, že budú mať prespávačku, tak už sa nás 2 týždne pýtajú, kedy to bude a každý piatok už chceli prísť za tú prespávačku. Keď to tak zoberieme, tak možno 90% na účasť detí. O 19. hodine prídu záchranné zložky, tak tiež sme veľmi radi, že vo svojom voľne si urobili čas a ukážu deťom, ako, v čom spočíva ich práca. Po záchranných zložkách máme pre nich pripravenú veľkú diskotéku, kde si budeme mať aj samozrejme program pre nich pripravený, to je pre nich prekvapenie. Pre väčšinu detí to bola prvá prespávačka v škole a i podľa ich reakcií sa na ňu naozaj tešili. Niektorí na diskotéku a ďalší zase na jedlo. Dnes máme v škole prespávačku a asi sa najviac teším na Just Dance. Budeme mať karaoke. Najviac sa teším na pizzu. Asi tiež na tú pizzu. Toto je prvýkrát, keď spím v škole. Ja sa teším asi na všetko. Ešte som nikdy nemala v škole prespávačku a asi si to chcem proste užiť. No a piatkový večer ukončili žiaci a učitelia vystúpeniami a spoločnou diskotékou. David Cvitač, Televízia Pohoda.